Takže čaute ľudia, máme tu ASMR Tower. Toto sa budeme snažiť prejsť dnešné video, bol by som rád, keby si nahodil like a odber a zvonček, aby vám žiadne video neuteklo a ideme na to. To je také uspokojivé. Teraz klávesnice. Opa, opa. Opa, opa. To je také uspokojivé squishy. O kámo, pozeraj sa na to. Ďalšie, Teraz ideme skákať po takýchto buchtičkách, či čo to je to žele. Bro. Ale bro, čo je so mnou? Tak, hopa, sme tu. Teraz po takýchto masklách squishy butter. Oh my god, oh my god. Keď chcete, aby som v realite natočil také ASMR, tak napíšte ASMR napíšte do koment, ale v realite, keď chcete, aby som natočil ASMR v realite, aby som si kúpil nejaké squishy alebo niečo, no tak napíšte do komentáru ASMR. A ja to pre vás spravím, však čo by som pre vás nespravil. Zase. No poďme späť hrať. To je také uspokojivé. Som ešte len na začiatku. A dneska sa to budem snažiť presúvať. Koľko to stojí? GG. 600 robuxov. No nič. To je také satisfying. Oh my god. A teraz žal gumiky. Opa. Tak. Op. Teraz je to viac uspokojivé, počúvate. To je nice. Bro. Hop. A teraz zase po squishy butter ideme. Už sme v belasej časti. Teda už v modrej. To je také satisfying, bro. Hop a hop. Teraz budeme skákať po tých nanúkoch. To bude praskať, myslím si. Asi to bude magnum. Keď máte nanúk, tak dobrú chuť, alebo niečo. Užívajte aj video. Ideme po. Oh my god, bro. To je také uspokojivé. Pop it. Yes, nice. Kto má doma popít, tak je borat. Oh my god. Tak, potom tu. Potom tu. Potom tu. Potom tu. A potom tu. Yes, sir! Takto. Počkať, aha, ja nemám zapnutý. Aha. A nemám zapnutý shift lock. Tak. Ja si môžem dať inak toto. Po jakom si dáme? Po japonsky? Aha. Není to Slovensko. GG.
A nie je to shift lock? Bro. Ale môžeme sa vrhnúť k našej ASMR Tower. To je mega uspokojivé. Užívaj želio. Oh my god. Ľudia, máme jeden spin free, tak ideme si spinúť. Čo nám padne? Tak. Jetpack. A tak. 1000 coinov. GG. Ľudia, to je mega uspokojivé. A musíme prejsť až do toho bieleho. Tak ideme na to. Aký to bude tentokrát zvuk? Oh my god. Také knedličky, alebo čo to je, buchty, squishy. A tu je dumpling. To je mega satisfying. Skoro som spadol. To praská. Kámo, to je najlepšie. Kámo, ľudia. Keby ste chceli takúto hru si zahrať, tak ju máte v popise videa. A keby ste si ma chceli pridať, no tak mi napíšte, ako sa voláte, ja si ho pridám a tak. No myslím, že do toho, napíšte to do komentáru, ja si vás pridám, ja som Vengu 1, 2, 3. A tak to vyzerám. Nice. A ideme sa vrhnúť zase späť k našej ASMR Tower. Ale to je fakt satisfying. Wow. To je mega dobré. A zase na nuky je kámo. To je mega uspokojivé. To je aké dobré. Čo ti dáva? A späť tie bublinky. To pripomínalo tie praskacie bubliny. Tak keď si dáte také niečo v balení a vám to príde. Ale kámo, to je mega uspokojivé. Nanuky! Oh my god. Už sme asi tak v polovici. Tak. Preskočiť, tak. A zase. Oh my god. Bro. ASMR. Ja zrobím ASMR ľudia v šorte, ok? Tak. Playtime reward mám. Aha, nemám. GG. Opa. Ale to je mega dobré. Na to červené, keby som skočil, asi by som tam nemal skákať, lebo ma to zabije. Opa, tak nič. OK, som tu. Čo som to spravil? Ale bro, to sa nedá prejsť. Yes! Technológia. Tu máme takého dumplinga. Tu rebrík. Tak. Ale jak to, že ma to mohlo zabiť? Ale aj tak je to mega uspokojivé.
Yes, ja som to prešiel. Tak, a zase butter. Už sme v fialovej časti, už ideme do takej rúžovej. Tak. To má taký divný zvuk vydáva. Tak, ale toto je mega uspokojivé. To si musím dať pozor. Tak zase maslo, už sme v rúžovej časti, takej. A už sme v červenej, ľudia, nice. Tak. To skoro vôbec nebolo vidno. Yes, máme to. Ešte butter. A koľko stojí grappler? Aha, 2. No nic. A zase tieto žavé. Oh my god. No to je mega uspokojivé. Tam nič. Ale brojak. To sa nedá. Nechápem. Yes. Juhu. To je easy. A už sme skoro tam. Tak. Máme pekné červené squishy dumplingy, čiže buchtičky. Už sme v sivom oddelení, no v sivej časti. Opa. No nič, jak som tam ležal. To nevydáva žiaden zvuk, no už, hej. Tak. A to maslo vydáva najlepší zvuk. A už sú tu čárne dumplingy. Nebudem vám hovoriť jak čo. Ne, sorry ľudia. Nie som rasista. A ľudia, toto je koniec. Kamo. Užívajte si posledné chvíle. Kamo, to je mega uspokojivé. Tá klávesnica. A ľudia, spolu sme to úspešne dali. Dúfam, že ste si toto video užili. Myslím si, že si zaslúžil like, Albert, takže ho tam nahoď. Tak cez. Boing.